Hop, aj to sa stáva, raz si hore, raz si dole. Keďže som v útorok nestihal poriadny tréning, vyrazil som na miestnu trať. Starkvark je na to ideálny, tichučký a perfektný na cvičenie techniky. Dal som si pár kôl, cibril som zákruty, prejazdy, štýl. Skúšal som rôzne prejazdy za tačkami, ideálne stopy, nájazdy do zatačiek, výjazdy do zatačiek, kedy dať ten správny plyn. A k tomu samozrejme postoj a stanie v stupačkách, na špičkách a podobne. To je presne to, čo potrebujem. Potom sa objavil typek, ktorý mi išiel ukázať okolité enduro výjazdy. Neboli síce ťažké, ale zábavné boli až. A dokonca sme si dali aj močiar. Ťažký nebol, ale úplne v kľude by sa dalo v ňom zahrabať. Toto bol môj útorok na Starkvarku. Mašinu som umyl, vyfúkol vzduchom, namazal všetko podstatné a je to clean. Na dnes máme hotovo. Dnes máme štvrtok, včera bola streda, boli sme vo Sverepci jazdiť, tiež som bol na Starkvarku, z toho si dáme tiež nejaké videjko, takže ma nezabudni sledovať pre ďalšie videá z motokrosu. Ak sa ti video páčilo, daj like, ulož si ho, do komentára môžeš napísať, aké video by si chcel vidieť na budúce, čo ťa zaujíma a vidíme sa. Čau!